Krásný den, já vítám všechny fanoušky cizích jazyků u dnešního rozhovoru. A dnes se podíváme na velmi důležité téma, které se týká spousty z nás a my se s mým hostem zaměříme zejména na ženy. A to je, jak překonat vnitřního kritika a jak si zvýšit sebehodnotu při mluvení s cizími jazyky. Sebehodnotou nebo sebejistotou nemám na mysli to, že někam přijdem a budem se tam chovat jako mistr světa Amuleta, ale tím myslím to, že někde v životě budeme mít dost odvahy ten jazyk někde použít a budeme se u toho cítit dobře a komfortně. Může tam být nějaká malá sebejistota, ale nebude to něco, co nás bude zžírat. A nebudu tady na to sama. Jak vidíte, mám tady milého hosta, Lucku Čunderlíkovou. Ahoj, Luci. Ahoj Lenka, ďakujem, že si ma pozvala do tvojho podcastu. A já děkuji, že jsi pozvání přijala, protože si myslím, že to naše téma je něco, co je velmi důležitýho, je důležitý o tom mluvit a aby i ty ostatní ženy, které se učí ty jazyky, věděly, že v tom nejsou sami. A taky si myslím, že je důležité mluvit o tom, že se to dá vyřešit a že je tu spousta možností, jak si můžou pomoct. A ještě na úvod se představím. Mé jméno je Lenka Malková, jsem lektorka angličtiny a certifikovaná jazyková koučka a založila jsem online projekt Cesta k jazykům, ve kterém pomáhám studentům jazyku, jak si pomocí sebepoznání především nastavit efektivní a udržitelný systém učení. A v posledních letech také pomáhám lektorům jazyku s tím, jak zapojit prvky koučování do jejich spoluprací se studenty. A na to se můžete dneska taky těšit. Budeme mluvit o tom, jak koučovací přístup, nástroje a principy mohou právě pomoct s těmi našimi vnitřními našeptávačemi. Luci, ještě jednou ahoj, vítej. Pojď se nám prosím představit, řekni, kdo seš a čemu se věnuješ. Ďakujem Leni, tak ja sa volám Lucia Čunderlíková a venujem sa vyučovaniu angličtiny už dlhé roky. Momentálne sa najviac sústredím na individuálne lekcie pre ženy a vlastne môj taký cieľ alebo misia je pomáhať ženám, aby im angličtina nebránila v rozlete, povedzme, vo využívaní ich potenciálu a pomôcť im takto odstrániť aspoň túto jednu prekážku na ceste k sebarealizácii, povedzme, alebo za príležitosťami a v konečnom dôsledku možno za výzvami a vyššími platmi. To je moc hezky. Luci, a jak ses vůbec dostala k lektorování a jaký byly ty tvoje začátky a co tě vedlo k tomu přesunout se k tomu, co jsi vlastně řekla, k tomu stylu učení spíš směrem k tomu seberozvoji, než k těm učebnicím? Moja cesta v jazykovom vzdelávaní je už veľmi dlhá. Ja som začala učiť angličtinu v roku 2006 po vysokej škole a prešla som si štátnymi školami, jazykovými školami a potom som mala dlhšiu rodičovskú pauzu a vlastne od roku 2023 učím sama za seba, čo si vymyslela pre seba taký projekt Leap, som ho nazvala, ako taký pre mňa to bol veľký leap of faith skočiť do toho sama za seba a začať učiť. Ale keďže to bolo po dlhej pauze, tak som vlastne potrebovala aj pre seba vytvoriť nejaký bezpečný priestor a oslovila som kamarátku alebo kamarátky, vlastne ich potom bolo viac a začali sme sa spolu ponárať do toho jazyka online a pýtala si sa, že ako som sa dostala k tomu stavu, ktorom som teraz, alebo na tú cestu bez učebníc a s tými koučovacími prvkami. Tak ja som na to pýtala, keď som si zohnala tie študentky do Oxford Bookshopu a išla som si vybrať učebnicu, lebo na to som bola pred tou mojou rodičovskou pauzou zvyknutá, že čo si vyberiem. No a tak som tam stála a niečo som si vybrala a keď som zase začala niečo hľadať, tak mi to stále nejak nesedelo a kontaktovala som sa s Nínou Hanakou, ktorá bola taký môj naozaj
človek, ktorý ma zorientoval na tom trhu po tej mojej dlhej pauze a vlastne jej vďačím za to, že ma nasmerovala na tú cestu, na ktorej som teraz. Bol to pre mňa absolútne kľúčový rozhovor alebo taký mentoring, povedzme. A ona ma priviedla do toho klubu, ktorý ona má pre jazykové lektorky a tam som vlastne objavila teba a vďaka tvojmu tomu kurzu princípov jazykového coachingu som vlastne objavila úplne nový svet. A odtiaľ už teda všetkých upozorňujem, že už nie je cesta späť. už sa nikto nikdy nebude chcieť vrátiť k tomu učebnicovému štýlu. A je to pre mňa úplne zásadné, že som na tejto ceste, lebo ma to veľmi baví a posúva. Aj mňa vlastne. Ano. Já musím taky ještě tady zmínit Ninu Hanákovou z projektu Nina English, protože ona stála i ne úplně na počátku té mé cesty s coachingem, ale postupně potom ve velmi důležitým bodu, kdy jsem se rozhodovala o tom, že bych vůbec si troufla něco takového šířit mezi lektory a učitele dál, takže velmi ovlivnila a stále ovlivňuje i mě a mou cestu dál v rámci propojování výuky a koučování a nejenom toho. Takže Nini, tě zdravíme. Pozdravujeme Ninu a veľká vďaka, Nina. Luci, ty se ve svých spolupracech zaměřuješ především na ženy, nebo možná jenom na ženy. Ano. Co tě k tomu vede? A v čem je ta práce s ženami podle tebe specifická? Úplne na začiatku som si vybrala ženy preto, lebo som bola v podobnej pozícii s nemčinou. Ja som sa nedávno presťahovala do Rakúska a potrebovala som sa učiť a stretávala som sa s takými praktickými prekážkami ako matka. A to ma tak naviedlo k tomu, že predsa musí byť viac takých žien, ktoré sa chcú zlepšovať v cudzom jazyku, poťažmo teda v angličtine, ktorú ja ovládam. A majú rovnaké problémy. Čiže tak som si povedala, že moja cieľová skupina budú ženy ako ja. No a ďalšia vec je, že čo som si už dlhšie všímala, bolo, že veľa žien má angličtinu ako takú prekážku, povedzme, že kvôli tomu, že si nie sú sa isté v tej angličtine, neveria si, tak sa neuchádzajú o vyššie pozície, vyhýbajú sa medzinárodným spoluprácam alebo projektom, hoci sú to odborníčky. Nechávajú si proste ujsť príležitosti a častokrát tá angličtina nie je zlá, ktorú majú, ale potrebujú to sebavedomie nadobudnúť. No a teda ja ako svoju úlohu som si dala, že ja vytváram to bezpečné prostredie, kde ho môžu získať, povedzme, hej. A tie špecifika spočívajú aj v tom, že ako som spomenula, že ženy majú na ceste podľa mňa dosť veľa prekážok a nie len v jazykovom vzdelávaní, hej. Najmä teda, keď sa k práci pridá rodina, takže ja sa snažím zohľadňovať tieto špecifické časové potreby, povedzme, a aj vďaka tomu, tej inšpirácie z klubu, od Niny, od teba, tak sa snažím kombinovať nejaké asynchronné prvky s live lekciami, ktoré prinášajú tú možnosť venovať sa tej angličtine a sebe v čase, ktorý mi vyhovuje, povedzme, hej. A tie špecifika sú aj v tom, že povedzme, tie lekcie, ktoré im pripravujem tak, aby sme riešili len to, čo sa týka toho ich problému alebo tej ich expertízy a trénujeme veci tak, aby boli rovnako výrečné ako v slovenčine, povedzme, lebo sú často veľmi výrečné ženy. Ale chceli by byť rovnako výrečné ako v slovenčine aj v angličtine. A ešte možno jedna oblasť, ktorá mi napadá, je návrat do práce po materskej alebo rodičovskej prestávke, kde vlastne aj tak človek tak či tak musí vybudovať seba na novo ako profesionálka, ako reálna osoba, ktorá sa vracia do svojho zamestnania. Ten návrat je často náročný, keď sa snažíme sklobiť dva svety, rodičovský a ten profesionálny. A
ja som si povedala, že tá angličtina to nemusí sťažovať, ten návrat. A preto sa snažím teda pomôcť ženám aj pred tým návratom si vyhradiť pár týždňov na to, aby sa zasústredili na to zlepšenie alebo oprášenie. Častokrát stačí oprašiť, lebo niekedy si ľudia, teda ženy v tom mm, krásnom materskom čase neuvedomia, že tú angličtinu treba udržiavať, lebo to je jej zručnosť. A, ale je to tam, hej? Čiže po tej prestávke to stačí naozaj naštartovať a je dobré na to myslieť, keď sa vraciame. Čiže snažím sa, že nám uľahčovať život, povedzme, v tomto smere a pomáhať im, aby sa cítili pripravené, povedzme. Hej. Mm. Já to vnímám velmi podobně, protože mám často zkušenost s tím, že, jak jsi to sama řekla, že ta jejich angličtina není tak zlá, ale to znamená, že oni tam mají ty jazykové znalosti, ale co chybí, je ta mentální připravenost ten jazyk použít. A opravdu často stačí, nechci říkat málo, ale často stačí oprášit ty znalosti a přidat k tomu ještě nějaký další věci, se kterými nám může pomoct jazykový coaching, mimochodem. Luci, jak to vypadá u tebe, když zapojuješ ten jazykový coaching do spolupráci s ženami, tak jak jsi teďka popsala vlastně jejich potřeby? Hej. No, jedno také ešte špecifikum možno pre ženy je, že často majú veľmi silného vnútorného kritika, hej, v sebe. A to je niečo, čo spôsobuje to, že sa boja robiť chyby, boja sa pýtať, boja sa rozprávať, majú z toho niekedy ako reálne úzkosť, hej, že prehovoriť. A myslím si, že ten jazykový coaching, alebo teda ja si netrúfam povedať, že robím jazykový coaching a používam tie princípy, ktoré si ma naučila. A to dokáže im ako keby si zvedomiť, hej, že vďaka tomu, že sa o tom rozprávame, že neriešime len časy gramatické a predložky a nejaké oblasti slovnej zásoby, alebo že sa na tej hodine reálne rozprávame o tom, že ako sa pri tom rozprávaní cítia, ako sa hodnotia, hej, že používame nahrávanie, povedzme, hej, že kde si môžu vypočuť seba a reálne počuť, ako reálne znejú a nejako si myslia, že znejú. A pomocou tých rozhovorov, ktoré využívajú tie prvky toho jazykového coachingu, im dokážeme podľa mňa ukázať, že ten perfekcionizmus napríklad v tom, že keď sa boja robiť chyby alebo sa zasekávajú a riešia, že či použiť jedno alebo druhé slovíčko, že ho môžu kľudne nechať ísť, lebo cieľ je komunikácia a nedokonalosť, hej, v tom jazykovom prejave. A toto myslím si, že na to sme neboli zvyknutí, naša generácia, že sa nás niekto nám hovoril, že chyby sú v poriadku, alebo že je dôležité sa cítiť v pohode a nestresovať sa dopredu, lebo myslím si, že s tými chybami, že to všetko prámení a často to vnímam ako zažité veci v veľmi dávnej minulosti, povedzme, hej, že mám jednu klientku, ktorá má jeden zážitok zo strednej školy, kde učiteľka necitlivo reagovala na nejakú chybu a odvtedy sa bojí rozprávať, hoci je angličtina veľmi dobrá a číta literatúru reálne. Hej. Takže ten jazykový coaching podľa mňa prináša také uvedomenie a ako si ty spomínala, to seba poznanie. A všetky tie nástroje, stanovenie si cieľov, prenášanie tej zodpovednosti na toho učiaceho sa, na tie moje ženy, to všetko podľa mňa pomáha sa posunúť k tomu cieľu, ktorý je, že väčšinou ľudia chcú znieť plynulejšie, chcú znieť ako oni, hej, že rovnako výrečne ako v rodnom jazyku a cítiť sa dobre pri tom. Hej. Čiže
Myslím si, že je to úžasný nástroj, ktorý vie podľa mňa, namiesto toho, aby sme na ľudí nakladali viac gramatiky, viac slovíčok, pracujme s tým, čo máme, aby ten pocit bol dobrý a reálne sme ten jazyk, ktorý máme, mohli používať. Asi tak. Možno, hej, možno mi ešte napadlo, že taký príklad, hej, že som spomínala tú kamarátku, ktorá sa obetovala, aby mi slúžila ako taký pokusný študent, nazvime to. Tak vtedy sme si dali cieľ, že ako v rámci toho, že som sa u teba naučil, že treba mať cieľ, aby sme vedeli, kam ideme a k tomu prispôsobujeme to, čo robíme. No tak cieľ bol, že sa bude reálne cítiť seba isto na to, aby sa uchádzala o nejakú lepšiu pozíciu, povedzme, hej. A tak sme na tom pracovali a v jeden moment proste prišla ponuka a ona ju bola pripravená prijať a tá ponuka obnášala oveľa viac príležitostí rozprávať v angličtine, hej. A tým, že sme proste pracovali na odstraňovaní toho stresu z robenia chýb a nepríjemného pocitu, že bože, čo som to povedala, na to, že ani nerozmýšľala, hej, nad tým, že bude musieť rozprávať. Že tak sa aj tá angličtina ako keby nie že vrátila, ale ako začala ju používať ako nástroj a nebolo to niečo, nejaký strašiak vzadu, že do tohto ja nejdem, lebo to nezvládnem. Hej? Že ten vnútorný kritik, povedzme, sa zmenšil natoľko, aby bola schopná a ochotná a otvorená novej príležitosti. A to bol taký môj najväčší úspech, by som povedala. A udialo sa to len vďaka tomu, že sme pracovali týmto spôsobom a s týmito nástrojmi. Já jsem si vzpomněla taky na jednu svou klientku teďka z nedávné doby, jako tam mluvíš, která právě přišla za mnou po mateřské dovolené, takové delší, řekněme. A přestože předtím žila v Anglii, její angličtina byla naprosto báječná, tak mi říkala, že by strašně moc chtěla mít práci, kde bude moct používat angličtinu, aby s ní zůstala v kontaktu, že jí má ráda, ale že vůbec se necítí na to připravená, aby šla na nějaký pohovor nebo aby vůbec do takové práce nastoupila. A musím říct, že díky tomu, že jsme se zaměřili jenom na tuhletu jednu jedinou oblast, na pohovor, na životopis, na to, že jsem s ní mluvila o jejich pracovních zkušenostech a na tom, že jsme stavěli na té její hodnotě, na tom, co zná. A to všechno probíhalo v angličtině, kdy já jsem mi dávala pozitivní zpětnou vazbu na její angličtinu. A minimálně tu, dejme tomu, tu korektivní, tu opravující ty chyby, kdy tu přesnost jsme trénovali vyloženě jenom v těch věcech, které by se jí mohly hodit pro ten pohovor, ale jinak jsme se věnovali tomu, jak se vyjadřovat a jak se u toho cítit dobře. Tak prostě to netrvalo zas tak dlouho a ona byla prostě připravená a už tu práci má a je to naprosto skvělej pocit. A jako pro mě, jako průvodce, nebo jak to říct, nebo prostě jako parťáka pro ty ženy, kde vlastně můžeme být součástí té jejich cesty, kdy to není jenom o té angličtině. Mm-hmm. Presne, ja by som, ak môžem, nadviazala ešte na ten feedback, na tú spätnú väzbu, že ľudia sú hrozne nastavení na opravovanie chýb, hej, že často mi prichádzajú so skúsenosťami, že ich lektor alebo lektorka im skákali do reči, okamžite ich opravovali a z toho je ten taký stres, že bože, poviem to teraz správne, hej? A v reálnom živote nikto nestriehne, nečaká, že povie to teraz správne, ale počúvajú, čo chcete povedať. A to tiež, že je veľmi dôležité si uvedomiť, že počúvať, čo ten človek chce povedať a dávať aj feedback pozitívny, že čo povedali správne, lebo častokrát je toho oveľa viac ako to, čo povedia nesprávne, hej? A to si treba zvedomiť, že pozri sa, koľko toho vieš, koľko si toho povedala dobre. To, že si sa v jeden moment zasekla na 2 slovíčkach, že a obidve boli v pohode v konečnom dôsledku. Treba, to sa mi stáva s jednou klientkou, že obidve možnosti sú v poriadku, ale to, že je tak zameraný ten človek na to, že to chce povedať 100% správne, tak
stráca tú plynulosť, ktorú by mohol mať a tú pohodu, povedzme, hej. Čiže myslím si, že aj ukazovaním toho, čo ľudia hovoria správne, robíme kus roboty na tom odstraňovaní toho kritika, lebo keď mu ukážeme, že sorry, ale ja to viem, toto všetko robím správne, že dovidenia, už ma neotravuj svojimi negatívnymi rečami, tak myslím si, že sa to posúva. Hej. Mhm. Takže prepáč, že len mi to napadlo, hej, že vlastne a ešte. Mně to přijde extrémně důležitý a musím říct, že to jakoby dělám víc a víc, pořád se v tom, pořád vlastně nacházím ještě možnosti, jak té pozitivní zpětné vazby dávat ještě víc a jak to ještě víc posilovat. Mhm. Protože to opravdu jako umí dělat velké změny, nechci říkat zázraky, ale opravdu jako velké změny, kdy opravdu ta pozornost z toho Ježíš Maria, neumím 3 nepravidelný slovesa. No jo, ale umíš jich 30. Áno, áno. Hej. Jo. A hej, a niekedy ešte, aj keď to sa mi tiež niekedy stáva, že si zapisujem, že keď počúvam tie náhrávky, čo si posielame s klientkami, si zapíšem zoznam krásnych kolokácií, povedzme tých ústalných spojení a fráz a poviem, že vidíš, toto si všetko krásne povedala, že v 3 minútach toľko to úžasných výrazov a dostaneš naspäť, že no, hej, že Jo. nevedia si tak ako keby dať hodnotu tomu, že čo robím dobre a oveľa viac sa sústredia niekedy ľudia na to, že a kde sú tie chyby, že oprav ma, hej, že potrebujem tak akože dostať nejakú známku, hodnotenie, hej, že to školské v nás stále je, že chcem tú jednotku, chcem mať tých 100%, chcem sa cítiť ohodnotená, že to je možno to, že možno sa to týka aj mužov, ale myslím si, že žien viac. Z mojej skúsenosti hovorím, samozrejme, že je to veľmi individuálne, ale že ako keby ženy potrebujú také potvrdenie, alebo teda tie moje klientky, hovorím o svojich babách, aby som to nebolo vnímané, že hovorím všeobecne, ale že často potrebujú také potvrdenie zvonku, že robíš to dobre, je to na jednotku, je to správne, môžeš sa cítiť dobre, hej, že častokrát sme takto nastavení z tých školských čias, že niekto nás hodnotí. A na to, s týmto pracujeme, hej, že často v tej práci vás nehodnotia za angličtinu, ale za to, čo chcete povedať, keď to nie je zrovna také povolanie, ktoré sa týka jazykov, hej, že netreba mať vždy jednotku z toho prejavu. A tým sa dá bojovať aj tým, že otvárame také témy na hodinách, ktoré sa venujú, ja neviem, mindfulness, hej, povedzme, že vnímať také veci, že prinašať aj do tých lekcií, môžeme teraz, nemusíme sa držať nejaké lekcii, kde máme 8 tém daných a to šrotíme, ale vnášať aj také techniky a témy a rozprávať sa o otázkach, ktoré prinášajú väčší vnútorný kľud, povedzme, aj všeobecne v živote. A môžeme to preniesť do toho prejavu v cudzom jazyku. Takže to mi napadlo. Jo, určitě. Otázka time managementu a toho, jak si uspořádat čas. A vlastně i zase mluvení o tom, že ani v tom nepotřebujeme být perfektní. No. A já vždycky, kdokoliv, s kýmkoliv spolupracuju, tak jim vždycky říkám, mě se nikdy nebudete omlouvat za to, že jste něco neudělali. To mě vůbec nezajímá. Mm-hmm. Mě zajímá, co jste udělali, anebo co chcete teďka dělat a na co se zaměříme. Jo, takže vlastně i ta potřeba té dokonalosti nebo toho, jak říkala, dostat tu jedničku. I v tomhle vlastně máme ten pocit, že selháváme, pokud jsme třeba neudělali nějaký plán na 100%, tak nechci říkat domácí úkol, ale prostě nějaký plán, který jsme chtěli dělat třeba s tou angličtinou, tak i o tom právě je potřeba mluvit. Že ani v tomhle není potřeba dostat tu validaci zvenku a udělat to jako na 100%. A i tady v tomhletom se umět ocenit a vidět to, co jde, to, co jsme udělali. A dávat pozornost tomuto, místo toho, abychom dávali pozornost tomu, co jsme neudělali, nebo co nám nejde ještě zatím. K tomu áno, to je vlastne spojené s tým, že je to s tými spomienkami, s tým, čo máme zažité, že
tie domáce úlohy, hej, že hovorím, to je pre vás. Čo chceš na domácu úlohu? Čo máš šancu spraviť? Čo v rámci svojho časových možností a čo ťa bude baviť? A tí ľudia sú tak zaskočení, že majú tú možnosť rozhodnúť sa, hej. Veľmi často a keď sa pýtam, že a čo by si chcela robiť na budúce, o čom by si sa chcela rozprávať, tak dostávam takú tú odpoveď, čo všetci milujeme, že ty si učiteľka, ty mi povedz. A to je vlastne niečo, čo tiež sa snažíme otočiť, že ja som síce učiteľka, ale ty vieš, čo potrebuješ. Ty musíš vedieť, čo chceš zlepšiť. Ty cítiš, na čom chceš popracovať a takéto prehodenie tej zodpovednosti a byť tam pre tých ľudí a pripomínať im trebárs, že pozor, toto si dala ako cieľ, že na to sa sústredíme teraz. Poďme preto robiť všetko, aby sme sa posunuli na škále. To som sa tiež naučila od teba, že keď už potrebujú toto číslo nejaké, tak používať nejaké škály, že kde sa cítiš, že si teraz a o nejaký čas, že ako si sa posunula. Hej. To je ešte možno ten spôsob, alebo taká tá vec, čo používam, že po nejakom období, po niekoľkých lekciách, po týždňoch, mesiacoch sa stretávame, len aby sme sa rozprávali o týchto veciach. Hej, že nehovoríme o gramatike, nehovoríme o slovíčkach, nepreberáme žiadne témy, ale hovoríme o tom, čo sa nám podarilo, čo ešte potrebujeme zlepšiť a kam to budeme smerovať v nasledujúcom období. Hej. Takže, ale ako partneri, hej, partnerky, že nie, že ja som ten vedúci prvok v tom rozhovore, ale je to tie coachingové otázky sú hrozne silné alebo nápomocné, že navedú človeka k takým seba uvedomeniam, že tie aha momenty, ako to nazývame, sú často prekvapujúce aj pre tých ľudí, hej, že si to tak majú čas. A toto sa ich nikto predtým nepýtal. No, to je moja skúsenosť, že nikto sa ich nepýtal na veci, že ako sa teraz cítiš a čo preto môžeš urobiť, aby to bolo lepšie. Hej. Že to sú také dôležité veci, ktoré pomáhajú teda uvedomiť si to, kam chcem ísť a že je to moja zodpovednosť. Yeah. Napadá tě, Luci, ještě něco dalšího ohledně takových, řekněme, zažitých představ o jazykové výuce? A co vlastně už tak jako úplně nefunguje, nebo nemusí fungovat, nebo co nám nepomáhá? No, podľa mňa, okrem tých vecí, ktoré sme už spomenuli, takéto nadmerné premýšľanie nad tým, že či poviem niečo správne, zakorenené v tom, že sme boli zvyknutí na vyplnenie nejakých pracovných zošitov a sústredili sme sa na tú správnosť toho prejavu a čiže toto asi, hej, že ten strach z toho, že či poviem niečo správne, je to, čo je také zakorenené, povedzme, hej, že v minulosti. A možno aj to, že s tými učebnicami, ja neviem, že či ešte ľudia veľa akože masívne používajú učebnice v jazykovom vzdelávaní. Myslím si, že v dnešnej dobe ja som absolútne nadšená tým, čo prináša umelá inteligencia, že si viem vyrobiť autentické materiály úplne na mieru pre klientky, čo kedysi by bývalo z časového hľadiska absolútne možné. Hej? Že to by boli hodiny práce, prípravy na jednu 50-minútovú lekciu. To mi príde absolútne úžasné, že tam vieme prekonávať tak nejaký generický prístup tých textov učebnicových s tým, že ich vieme zaujať tých ľudí niečím, čo sa ich bytostne týka, hej? Že čo bytostne riešia. Rozmýšľam ešte, že čo by mi ešte napadlo. Myslím si, že veľa vecí sme už spomenuli, ale možno hlavne, ako by som zdôraznila, že ten mindset, to nastavenie, ktoré ľudia často majú, je veľmi negatívne a to je možno jeden z tých najväčších problémov, hej, že to počúvanie toho vnútorného kritika, hej, ktorý tam rastie a je
uvelebený v tom našom vnútri od tých školských čias. A vlastne v poslednej dobe tak vnímam, že ja už sa ani neviem nazvať, že som učiteľka, hej, lebo mám pocit, že skôr som taký partner a vytvárač nejakého bezpečného priestoru, v ktorom, neviem to pekne po slovensky nazvať, ale to, že umožňovať ľuďom to, že aby sa cítili dobre a zvedomili si to, že tie roky, čo už šrotili tie učebnice a všetky tie časy majú odpredu dozadu naštudované, nacvičené, že to môžu začať používať a môžu sa prestať báť, či to povedia absolútne správne, lebo môžeme sa na jednej strane snažiť o dokonalosť a nepovedať nič, lebo sa bojím niečo povedať, alebo to môžem postupne sa naučiť prijať, že robím tie chyby a pomocou tej angličtiny dosahovať svoje ďalšie ciele, hej, profesionálne, osobné, pokryť si nejaké túžby, sny, vďaka tomu, že si viac verím. No, kež by toho bylo víc v naší společnosti. Mm. A už konečně i v tom státním vzdělávání. Mm-hmm. No, na můj vkus se ty změny dějí až moc pomale a mají až moc velký důsledky a potom pro nás v dospělém věku. Takže si myslím, že je potřeba prostě o tom mluvit a opravdu nechat tyhle ty témata vlastně vyplavat na povrch z toho našeho nitra, kde si je tam máme vevnitř, jak tam ty kritici to našeptávají ty hlasy. Je potřeba to nechat vyplavat ven, říct to nahlas, zvědomit to, s někým o tom mluvit ideálně, nejenom sami se sebou, protože to má potom úplně jiný vlastně význam a přínos. A pozvat do těch našich životů jako víc té laskavosti sami k sobě. Hlavně my ženy to potřebujeme, podle mě. Ano, a vlastně i toho nadhledu v tom, to je vlastně důležitý, když chci používat jazyk jako komunikační nástroj a co není důležitý. Hej. Máš veľkú pravdu s týmto negatívnym self-talkom. Ja som častokrát veľmi prekvapená, že ako si dokážu ľudia nadávať alebo byť na seba zlí, akože dávať sami sebe negatívny feedback, že z maličkosti povedzme, hej, že čo vlastne nie je vôbec dôležité. A hej, presne, že tá láskavosť aj už aj od toho detského veku v tej škole, že to je extrémne dôležité, hej, že aby si pedagógovia uvedomili, že ako sa rozprávajú s tými deťmi, tak to ostáva v nich až do 40-ky. Často, hej, že veľa ľudí si vieme, pamätáme si presne, že ako nás pred celou triedou niekto opravil a čo nám povedal a je to veľmi zvláštne dôležité, hej, že mne to veľmi, neprestáva ma to fascinovať, že ako dlho si to v sebe nesieme a aký dopad to má na náš život reálne, hej, že ľudia nemenia pracovné pozície, neprihlásia sa do nejakého výberového konania kvôli tomu, že si neveria v angličtine. A toto je častokrát podľa mňa väčší problém u žien, a možno, lebo možno, že o ten job, nejaký pomyselný, nechcem uraziť mužov, ale myslím si, že oni to tak neriešia. Hej? Že povedzme, že tú svoju sebahodnotu majú možno inak nastavenú, alebo možno nezažili toho toľko v tej škole, ale tie ženy proste potrebujú takú validáciu zvonka, hej? Že si to pomenovať a mať pocit, že to odstránili ako keby nejakým spôsobom, hej, že niekto im s tým pomohol. Ale áno, že hej, tá láskavosť, hej, že nikto, treba si uvedomiť, že nikto naozaj nestriehne na to, aby vás opravil. A keď hej, tak to potom nie je láskavý človek, hej, že mne sa nikdy nestalo, nikdy, keď som pracovala v nejakej jazykovej škole s native speakerami, hej, že ma niekto reálne opravil. Určite robíme všetci chyby, hej, že to sú podľa mňa také veci, že to je špecialita nášho regiónu, podľa mňa, že sme na seba aj zlí. Hej? Že ľudia striehnú, kedy niekto spraví chybu a ich to aj tak poteší niekedy, podľa mňa, vieš, že som si to všimol.
To... Ano, může to být tak, že tady, myslím si, že to je naše specialita, česká a slovenská, nevím, jestli to vychází z postkomunismu nebo z čeho to vlastně vychází, netuším. Je to jedno, každopádně máme možnost nějak prostě působit na to, aby se to měnilo, máme možnost změnit sami sebe a tím postupně pomáhat měnit i to okolí. A ty sama zmínila jsi na začátku, že žiješ v Rakousku, používáš tam němčinu, předpokládám, že se ti nikdy nestalo, že by tě Rakušák nebo Rakušančka jako nějak upozornili na tvoji chybu, nebo stalo? Uh, ja robím veľmi smiešne tie chyby, takže ako, niekedy sa stane, že sa na tom veľmi dobre zasmejeme, že čo som Mhm. vyprodukovala, ale práve, že ja tu mám veľmi dobré skúsenosti, že sa mi ľudia snažia rozumieť a že trpezlivo čakajú, kým zo seba vysúkam tú vetu a mám akože veľmi dobré skúsenosti s týmto. Bola som teraz najnovšie, ako to bol môj najväčší jazykový úspech, že som sa bola dať ostrihať tu u nás a kadernička bola Rakušenka a zvládla som to, hej. A urobila som 250 000 chýb, ale ona ma veľmi povzbudzovala, hej. A to je to, že keď stretnete láskavého človeka na začiatku tej svojej jazykovej cesty, tak podľa mňa je to jednoduchšie, ako keď stretnete niekoho, alebo je s vami od začiatku nejaký človek, ktorý vás upozorňuje len na chyby, povedzme, hej, že nedostávate to povzbudenie a to potvrdenie toho, že ide ti to super, pokračuj, chyby sú súčasť toho, že sa učíme, na budúce to bude lepšie, že to povzbudzovanie, taký cheerleading, hej, že to je hrozne dôležité, keď sa niekto začína učiť, lebo potom si tie negatívne veci, tie také zranenia vnútorné, nesieme príliš dlho so sebou, pokiaľ s tým niečo nerobí. Mhm. A Mhm. potom to stopuje ďalšie veci. No. A na Dobře, to je Luci. dobrý ten coaching, ešte by som možno teda raz zdôraznila, že lektori, pokiaľ chcete pomáhať, lektori a lektorky, pokiaľ chcete pomáhať svojim klientom a klientkám, tak kurz Princípy jazykového coachingu, ktorý som ja absolvovala, mi veľmi pomohol v tom, hej, čiže čokoľvek si aj naštudovať alebo priamo odkonzultovať s odborníčkami je hrozne nápomocné v tomto. Luci, chtěla bys ještě něco říct na závěr k tomu, jak uspět tady v téhleté rychlé, moderní, uspěchané době, a jak propojit té možnosti jazykové výuky, které tady máme, jsou, je to úžasný, že je máme k dispozici a současně ty potřeby, řekla bych, nás, žen, se mění taky v souvislosti s tím, v jaké době žijeme. Máš k tomu ještě něco? Ještě napadá tě k tomu nějaká myšlenka? Napadá mi možno to, že častokrát si ľudia neuvedomujú, že existujú rôzne spôsoby, ako sa dostať k tomu jazykovému pokroku, povedzme, hej, že často si ani neuvedomujú, že nemusí to byť dvakrát 90 minút v jazykovej škole, alebo dvakrát 60 s lektorom, alebo jedenkrát 60. Že keď mám pol hodinu, existujú ľudia, existujú lektori a lektorky a možnosti tie prvky tej asynchronnej výuky, to znamená toto cudzie slovo ľudia často nemajú úplne zažité, takže tie možnosti, že dostávate prácu vo virtuálnom prostredí a dostávate úlohy, na ktorých si pracujete a môžete posielať vďaka dnešnej technológii hlasové správy, feedback, videá, všetko je možné v podstate, hej. Čiže neobmedzovať sa na tú predstavu, že učenie znamená sa učebňa. A hoci všetko má svoje, samozrejme, to nespochybňujem výhody nejakých prezenčných kurzov, to je všetko super, len keď máte počas dňa pár minút, je to niekedy dosť, niekedy to stačí na to, aby ste konzistentne, pravidelne sa venovali sebe, svojej angličtine a pracovali na tom, aby bola nástroj, pomôcka, niečo, čo vám dá krídla a nie niečo, čo vám bráni v tom rozlete. Hej. To bylo krásné. Luci, a kde můžou naši posluchači najít víc informací
o tobě a o tom, co nabízíš a jaký máš služby. Ja, ja som na dvoch platformách, na Instagrame, angličtina pre ženy Leap, a to je ten názov toho projektu, a na LinkedIne ako Lucia Čunderlíková a webová stránka je môj ďalší krok. Mhm. Takže tu zatiaľ nemám, ale na týchto dvoch platformách ma neváhajte kontaktovať, pokiaľ sa chcete o niečom porozprávať. Mhm. A já přidám odkazy do popisku, buď to podcastu nebo videa, podle toho, kde nás posloucháte. A tímto bych chtěla tento příjemný a inspirativní rozhovor ukončit. Luci, moc ti děkuji za tvůj čas a za tvoje sdílení. A pokud máte nějaké otázky, chcete se na něco doptat, zeptat nebo s námi něco pozdílet, tak budeme moc rádi, pokud nás kontaktujete. A jinak vám přejeme krásný den a ať se vám daří ty vaše vnitřní kritiky postupně zmenšovat.